Varšava Jelónky, 25. januára 2021 čas. 19 hodín 52 minút príspevok 1048. Žiadam o znamenia, dostal som znamenia. Ježiš Kristus. Som Ježiš Kristus, Boží syn, druhá osoba Najsvätejšej Trojice. Drahé, sladké deti svetla, drahé môjmu najsvätejšiemu srdcu, nesmierne vás milujem. Dovoľte mi sprostredkovať slová Božej vôle dnes na tomto požehnanom mieste. Nebojte sa a ničím sa nenechajte odradiť, pretože ja som s vami, napriek vašim mnohým chybám a slabostiam. Teší ma každá modlitba, ktorá vychádza priamo z vášho srdca, ale nie všetky vaše srdcia sú otvorené môjmu pôsobeniu vo vás, ale aj cez vás. Veľmi dobre poznám potreby vašich tiel a tiež vašich duší. Niekedy sa stane, že vaše telo je vždy unavené a slabé. Akákoľvek slabosť je uľahčená výrazne zníženou hladinou hemoglobínu, čo zase prispieva k vzniku anémie. Ak chcete posilniť svoje telo, musíte neustále, nie periodicky, dodávať telu vhodné živiny. Väčšinu zložiek obsahuje včelí chlieb, včelí produkt, železo tak potrebné pre správne fungovanie organizmu obsahuje žihľava, špenát a najviac moringa. Neustály prísun dobrých ingrediencií výrazne posilní váš organizmus, ale vyvarujte sa prebytočného cukru a sladkých vecí, pretože pôsobia na váš mozog ako droga a výrazne ovplyvňujú vznik všetkých druhov plesňových infekcií, červov a predovšetkým rakoviny. Tvoje telo. Dôležitejší ako telo je duch a neustála starostlivosť za každú cenu o správny vývoj vášho ducha. Všimnite si, prosím, pozorovaním seba, že duchovne sa stávate silnejšími len vtedy, keď bojujete najskôr sami so sebou, potom s množstvom vlastných slabostí, s vlastnou hriešnosťou, a to zahŕňa boj so zlými duchmi. Démoni nespia, neustále ťa prenasledujú, ale neboj sa ich, pretože ja osobne som ich už dávno porazil, umierajúc za teba na strome kríža. Žiadny démon vám neurobí nič zlé bez výslovného povolenia Svätej Trojice a bez toho, aby ste sa otvorili jej zlému, zlovestnému konaniu. Démon ako padlý anjel má za úlohu vás pokúšať a vy máte množstvo pomocníkov a pomocníkov, ktorí vám v boji s démonmi radi pomôžu, no kvôli slobodnej vôli musíte o túto pomoc požiadať. Len ten, kto sa stal dobrovoľným Božím otrokom, sa nemusí pýtať. Človek je pokúšaný a lákaný všetkými možnými spôsobmi. Démoni sa k vám približujú celkom nenápadne, takmer nebadane. Všetok ľudský kontakt so Svetom Ducha prebieha cez srdce duše a až potom odovzdáva to, čo sa dostane do jej mysle, ktorá prijatú informáciu spracováva a interpretuje. Padlí anjeli hypnotizujú vašu myseľ a umŕtvujú vás, aby ste nevnímali moment, keď vstúpite na územie padlého anjela, úkony a jeho návrhy vykonávate tak, ako keby ste robili svoje vlastné. Človek si nevšimne, že je klamaný, neurobí nič, aby sa bránil, a potom podľahne pokušeniu tým, že urobí všetko, čo vám navrhne. Nenechávam vás bezbranných, pretože proti zlým duchom môžete účinne bojovať pomocou modlitby, pôstu a almužny, ako aj dobrých skutkov. Dobro zakrýva závoj zla, ktorý sa odhalí a človek sa potom uvedomí a môže primerane reagovať. Bohužiaľ, väčšina ľudstva je zmetená, žije v klamstvách a klamoch a vyberá si cesty, ktoré im navrhujú padlí anjeli. Posledných 200 rokov slobodomurárstvo pracovalo na masovom, osvietení, ľudí, zdanlivo pre dobro ľudstva, a týmto spôsobom odvádzali ľudí od Boha, upriamujúc ľudské oči na svet častný, na hmotu, na všetky témy okrem Boha. Démon zavádzal svoje zmeny dosť pomaly, krok za krokom, aby konečne dostal to, čo je dnes. Potreby ducha zmizli a miesto Boha zaujala hmota a všetky ľudské snahy byť a mať. Nedostatok akýchkoľvek zábran viedol k masívnemu nárastu všetkých druhov sexuálnej závislosti, perverznosti a promiskuity. Človek neznesie prázdnotu a diabol ochotne zaplňa miesto Boha všemožnými náhradnými kultmi, okultizmom a všemožnými aktivitami,
ktoré zvádzajú dušu na scestie. Veľká potreba Boha zmizla a démon zaviedol sekundárne pohanstvo. Ľudia, ktorí si neuvedomujú hrozby, robia všetko, čo im zlý duch prikáže. Tento stav v Poľsku napreduje stále viac, démon vyráža duchovné zbrane z rúk ľuďom, ktorí sa prestanú modliť, postiť a umŕtvovať, a predsa len týmto praktizovaním môže človek vytrvať s Bohom a bojovať s pekelným nepriateľom. Moji kňazi a biskupy sú čoraz viac pohanskí, boja sa pustiť do boja proti satanovi a pre nedostatok života vo viere čoraz viac strácajú všetku svoju duchovnú silu a stávajú sa z nich duchovné trosky. Keď strácajú vieru, nie sú ochotní namáhať sa nad rámec toho, čo je nevyhnutné, ani pre Boha, ani pre ľudí. Chcem, aby každý, kto chce a je schopný, medzi laikmi a duchovnými na všetkých úrovniach, urobil všetko, čo je v ich silách, aby sa spoločne modlili, aby tam, kde je to možné, vytvorili modlitbové skupiny. Ak je to možné, nech kňazi a biskupy organizujú takéto modlitby všade. Tak túžim po mnohých adoráciách a návštevách z môjho svätého eucharistického srdca. Adorácia nebude možná bez aktívnej pomoci kňazov a biskupov. Svet sa pripravuje označiť ťa znamením šelmy. Akákoľvek vedomá voľba tohto označenia, ktorú urobíte, vám navždy zatvorí možnosť spasenia. Je pre teba oveľa lepšie zostať verný Bohu a zomrieť od hladu, ako mať plné brucho a skončiť s ním na mieste večného pokánia, v jazere ohňa a síry, v pekle. Koľkí z vás dodržiavajú naše požiadavky? Koľkí z vás ich berú do úvahy? Je len malá hrstkami verných ľudí, ktorí úzkostlivo plnia všetko, čo im odporúčame a prikážeme robiť. Využijem týchto ľudí, aby som zaručil víťazstvo mojej svätej, milovanej matky. Hovorím vám, že ktokoľvek naplní vôľu Božiu v tomto čase, kto sa bude usilovne snažiť naplniť vôľu Božiu, zažiari v nebi zvláštnou nádherou. Drahé, sladké deti svetla, drahé môjmu svätému srdcu, nesmierne vás milujem a prajem si od vás všetku vašu čistú, svätú lásku, trpezlivosť a predovšetkým porozumenie a odhodlanie, ale narážam na múr ľahostajnosti, aj keď moja svätá cirkev je na tebe, človeče, a rozhodnutiach, ktoré urobíš, aby si sa rozhodol, aký bude tvoj budúci osud. Tým, že sa staneš svojvoľným, bez disciplíny v čomkoľvek, padneš do satanovej pasce. Klame ťa, klame, chce ťa len ťahať na diaľnicu vedúcu do priepasti, do pekelnej diery. Kráčajte po Božích cestách, nie po svojich alebo po ceste zlého. Keď mi dávaš svoje srdce a dušu, daj aj svoje telo. Nikdy nezostupujte do večného zatratenia, ale iba hore, neustále sa starajte o svoj duchovný rozvoj, nepozerajte sa už na kňazov, ale obklopujte ich neustálou modlitebnou starostlivosťou a obetou, aby ste ich ochránili pred démonickým ohňom ducha, a dbajte na to, abyže duchovný oheň v tebe horel a nikdy nezhasol. Žiaľ, oheň nezhorí sám od seba, potrebuje duchovné palivo. Všetká viera vždy pochádza z počúvania alebo čítania. Prosím, dbajte na to, aby ste dobre čítali, najmä Sväté písmo, a nikdy naň nezabudli. Kedykoľvek čítate, robte to premyslene, potom vás to, čo čítate, zasiahne oveľa hlbšie. Snažte sa vyhýbať zlým správam, nikdy sa nimi nevzrušujte, pretože to podporuje rozvoj zlého ducha vo vás a všetky démonické dôsledky. Nikdy si nepamätaj, čo je zlé, čo ťa viedlo k hriechu. Prajem si vaše časté stretnutia so mnou prítomným v Najsvätejšej sviatosti. Hovorte so mnou pokojne, hovorte s celou Najsvätejšou Trojicou, hovorte doslova o všetkom, dokonca aj o intímnych veciach. Chcem byť v každom tvojom kúsku a nemôžem byť tam, kde tak ľahko pozývaš satana. To neznamená, že som slabý, ale vždy si musím dávať pozor, čo si vybrala vaša slobodná vôľa. Iné je, ak sa vaša slobodná vôľa rozhodne odovzdať sa do zajatia lásky Najsvätejšej Trojice prostredníctvom nepoškvrnenej. Takáto kapitulácia mi dáva plnú moc nad tvojou dušou a môžem odohnať satana, aby ťa neohrozoval,
nerušil a neubližoval ti. Keď prichádzate ku mne prítomnému vo svätej sviatosti, obetujete mi trochu svojho času, nebrúste jazyk ani myšlienky ako súdový orgán, skúste sa najskôr vnútorne upokojiť. Ako sa upokojiť? Ako na to? Najprv ukončite každú myšlienku vo svojej hlave, nech je vo vás vnútorné ticho, nedovoľte, aby vo vás zostala žiadna myšlienka. Počas tohto času môžete zavrieť oči, alebo môžete hľadieť na moje sväté eucharistické srdce. V tomto čase ja a celá Svätá Trojica pôsobíme vo vás a na vás. Ak môžete, zostaňte v tomto stave až niekoľko minút. Pokúste sa kontemplovať Boha a tešiť sa z našej lásky. Skúste si uvedomiť svoju hriešnosť a zlyhania pred Bohom a ospravedlňte sa Najsvätejšej Trojici za zlo celého svojho života, za všetko, čo vám nefunguje, za vašu vlastnú ťažkosť a všetky vaše slabosti. Potom prosím oslávte Najsvätejšiu Trojicu, skúste to urobiť vlastnými slovami. Môžete tiež použiť hotové modlitbové vzorce. To všetko je zamerané na otvorenie vášho srdca do Korán. Hovor s Najsvätejšou Trojicou o každej svojej bolesti, dokonca aj o tej najmenšej bolesti. Keď prosím Svätú Trojicu o niečo pre seba, chcem, aby ste prejavili dôveru v Boha, sami o nič nežiadali, ale všetko zverili do nepoškvrnených rúk Márie, mojej svätej, milovanej matky, nech za vás prosí. Nikdy neľutuj tento krok osobného odovzdania sa do otroctva lásky, pretože je toto najlepšie, čo môžeš urobiť. Pozorne počúvajte môj hlas, najmä to, čo vám hovorím. Nech sú tí, ktorí nič nepočujú, pripravený počúvať všetky inšpirácie. Keď nebudeš mať veľa času, príď ku mne hoci len na krátku návštevu, len aby si sa pozdravil. Vážim si každé vaše gesto. Bohužiaľ, z väčšiny vašich srdc a duší vyžaruje veľký chlad a hĺbka ľahostajnosti. Prebuďte svoje srdcia, aspoň vy, v mojom milovanom Poľsku. Som taký smedný po tvojej čistej, svätej láske. Viem, že sa na vás odvšadiaľ tlačia zlí duchovia a keby mohli, roztrhali by vás jednou mincov. Nikdy sa nevzdávajte diablovi bez boja, žiaľ, je veľa ľudí, ktorí sú veľmi stratení. Keď ku mne prídu, hovoria len litánie žiadostí a požiadaviek. Títo ľudia myslia len na seba, nevedia sa upokojiť, uzavreli svoje srdcia pred dýchom Božej lásky. Nech prosia Ducha Svätého, aby im pomohol modliť sa. Pros o pomoc a príhovor Máriu, moju svätú, milovanú matku, a dôveruj jej vo všetkom viac ako sebe. Bohužiaľ, mnohé z vašich srdc veľmi ochladli a chcem, aby ste ich znova zapálili skutočným ohňom Božej lásky. Ako to urobiť efektívne? Proste o to Máriu, moju svätú, milovanú matku, kým neuspejete, ona sama vám pomôže, nemôžete sa zastaviť, ale otvorte svoje srdcia do Korán každému božskému vnuknutiu, nepodceňujte žiadne z nich. My, Najsvätejšia Trojica, otvárame vám svoje srdcia a čo urobíte? Otvoríš svoje srdcia Bohu. Koľko si ochotný obetovať sám seba? Ste pripravení vzdať sa svojho vlastného ja? Ako veľmi si vážite všetko, čo vám hovorí Svätá Trojica? Ako nás počúvate? Nebuď taký zatvrdil, otvor mi svoje srdcia do Korán, otvoril som ti ich už dávno a čakám na rozhodnutie tvojho života a činov, uvidím. Zverte svoj život, svoj každodenný život do Božích rúk. Nikdy sa mi neotáčaj chrbtom, vždy sa s tebou rád podelím o svoju lásku, ale budeš ochotný ju prijať. Teraz to nie je také isté. Nesmierne vás milujem, deti moje, a s láskou vás objímam dovnútra svojho svätého srdca, zraneného ľudskými hriechmi. Žehnám každého, kto číta a počúva, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Veľmi ťa milujem a chcem, aby si mi úplne, tak úplne dôveroval, bez toho, aby si ublížil môjmu svätému srdcu. Môžete si to dovoliť. Môžete si dovoliť chcieť byť spasený. Premeňte postupne seba, ako aj všetkých naokolo. Veľmi mi záleží na tvojom spasení. Zverte mne a mojej svätej,
milovanej matke celý svoj život a majetok, môžete si dovoliť takéto gesto? Chcem ťa zachrániť, ale dovolíš mi to? Ja som vás však všetkých veľmi miloval, napriek vašim chybám a slabostiam, až po šialenstvo kríža. Kto z vás by chcel šíriť kult troch božích srdc? Kto z vás bude chcieť uctievať Božie srdce? Za vašu veľkú štedrosť vás odmeníme našou štedrosťou. Čakám na teba a tvoju lásku. Ježiš.